Správne. No, teraz ide 21. 21, no, skôr 21. Ty? 21. 21. Správne. A po samej Ja. Simonka. Čítaj mi číslo 20. 21, 23, 24. No, No a ktoré tam chýba? Tu, ktoré chyba? 25. Nie, to je 21, aké číslo? 20. 20, Nie, za 21. 21. 22. No, 22. to je 21. Teraz idem ja. Správne, no, No, Anička. môžeš. 26. Kde vidíš Nie, to nie je 26? A tu stade mám začať? No, 20, 19, 18, 17, No, aké číslo je? 16. No. Stisni 16. Jednotka, tu je Nie. nechaj ju. Tak, a 6. Počkaj, dáme ja tu Ja vás kamerujem. Už